Priestranstvo za Zuškou na sídlisku Stred sa tentoraz stalo miestom rozhovorov starostu s občanmi. Tí prišli na tento meeting naozaj pripravení. Chcela som vedieť ohľadom trídenného odpadu, ktorý teda je naozaj katastrofický scenár pre obec. A počula som, aké sú kroky, sa pripravujú. Neviem, či to bude postačujúce a vôbec netuším, či starosta má na to nejaký možnosť niečo urobiť, keďže už sa na meste rozhodli tak, ako sa rozhodli. Takisto túto riešim ako všetci ostatní, pohyb a hlučnosť na Mytnej ulici, dole pri Tarzánii a všade, kde sa stretávajú nejakí občania a sú vo večerných hodinách umožnené terasy. Že teda sú síce otváracie hodiny, ale ľudia to nedodržiavajú. Takisto znečisťovanie prostredia psami, psími výkalmi. No a teda mňa teda konkrétne tiež zaujímalo aj dostupnosť, alebo kedy sa bude konečne rekonštruovať káblové pripojenie aj na Istrickej ulici a v tých prilahlých uličkách, pretože to je naozaj akože v katastrofálnom stave, často to vypadáva. No a potom ešte sme sa pýtali na pripravovanú rekonštrukciu klubu dôchodcov, ktorú sme si my boli pozrieť, boli sme ju dokonca ako susedia aj odsúhlasovať, takže vlastne potvrdili všetky tie naše pripomienky, že boli akceptované a to bolo asi všetko. Tak riešili sa tam rôzne podnety občanov, tak čo problémy majú a tak. Tak snažil sa im tak poradiť a ja tiež mám, my máme tiež akože svoje problémy nejaké, tak tiež som sa nejak pýtal a neviem, uvidíme, no, či nám nejak pomôžu s tým. No asi musím povedať, že neohľadúplnosť ľudí v susedstve a teda problémy, ktoré ma trápia, ktoré mi teda ako znepríjemňujú život, tak tie som sem prišiel osobne riešiť, lebo už dlhšie som rozmýšľal, ako vlastne obec osloviť v tej veci, v ktorej som sem prišiel. V prvom rade riešime my, ako obyvatelia, ulicu na Mýte, kde máme tam frekventnosť veľkú a teda nejak to by sme to potrebovali vyriešiť, jak sa povie. No. No mňa najviac trápi ako hluk, ktorý je ako pomerne univerzálnym problémom všetkých miest v celej západnej ako civilizácii. Takže som sa snažil ako aj na to poukázať, aj navrhnúť ako nejaké riešenia. Ja si myslím, že jednak na tie kultúrne akcie, ktoré tu nám máme, ako jednoducho ten priestor, takto, tie akcie, ktoré sú v exteriéroch, ten priestor ako nevyhovuje, čiže Devínska nevyhnutne potrebuje nový priestor na tieto kultúrne akcie. Ja som veľkým priaznivcom toho, aby tie kultúrne akcie sa poriadali, ale nie za tú cenu, akože 20-30 metrov odtiaľ sú ako ľudia, ktorí nemôžu pozerať v lete pri 35 stupňových teplotách televízor za zatvoreným oknom, pretože tam beží veľká produkcia, čiže navrhoval som ako pánovi starostovi pred každou akciou urobiť nastavenie hluku hlukomerom a keď by boli nejaké sťažnosti občanov na to dohliadace centrum, tak isto premerať ako znovu. A to isté aj niektoré akože reštauračné a podobné zariadenia, ktoré robia pri veľký hluk, trebar svojou nejakou ako kultúrnou akciou, tá je tiež žiaduca, tak mali by možnosť aj oni si nastaviť ten hluk tak, aby tí ľudia, ktorí bývajú poblíž, mali šancu nejak kultúrne tam bývať. Množstvo podnetov je, dá sa povedať, podobných ako na iných stretnutiach, ktoré sme absolvovali doteraz aj s kolegami. A čo sa týka konkrétne tejto časti, tak končili sme tým, čo som chcel, aby sme začínali, a to je rekonštrukcia povrchu tohto ihriska, ktoré mnohí hojne navštevovali ako mladší, alebo teda ho využívajú deti z okolitých domov a bytov. A to bol prvý bod a nakoniec bol medzi poslednými spomenutý, ale prešli sme si viacero podnetov, ktoré obyvatelia mali, ktoré sa týkajú napríklad hluku, ktoré sa týkajú údržby ciest a komunikácií. Veľmi bola diskutovaná téma, alebo teda podnety z ulice na Mýte, ktoré sa týkali dopravnej situácie, disciplinovanosti chodcov, návštevníkov a tiež zaťaženosti, ktorá sa týka cyklomostu a s tým spojených návštev na cyklomoste.
Množstvo podnetov bolo aj, ktoré sa týkali zberu separovaného odpadu, ktorý je diskutovaný v celej Devinskej Novej Vsi. A samozrejme, tu bol priestor aj na otázky a odpovede občanov, ktoré sa týkajú projektov mestskej časti, či už sú to dopravné projekty, alebo sú to projekty viac menej týkajúce sa napríklad rekonštrukcií budov niektorých v mestskej časti, ako je budova bývalej kotolne, ako je budova bývalého kína v Devinskej Novej Vsi, ako je pripravovaný projekt revitalizácie rybníka, ako je pripravovaný projekt športovej haly v Devinskej Novej Vsi. A samozrejme, napríklad spomenuté už na záver námestie v mestskej časti a spolupráca obyvateľov pri riešení fungovania prevádzok v Devinskej Novej Vsi, čo bola na začiatku dosť diskutovaná téma, pretože obyvateľov trápi to, že nemajú taký komfort bývania, aký by si predstavovali, pretože mnohí prevádzkovatelia, ako som sa dnes dopočul, nedodržiavajú prevádzkové hodiny, či už je to formou, že nechávajú návštevníkov ešte na terasách a potom následne tí návštevníci sa nevedia vpratať do kože, keď tak môžem povedať. Takže pýtali sa obyvateľe, ako riešiť tieto životné situácie. Samozrejme, tu sme ich usmernili. Množstvo otázok je takých, ktoré je pravda, nemáme priestor komunikovať, pretože sa jedná o postupy, ktoré sa týkajú či už výsostne odborne spôsobilých osôb alebo inštitúcií. To znamená príprava projektovej dokumentácie, aj vyjadrovanie k projektovým dokumentáciám. A ako bola teda komunikovaná téma bezpečnosti a dopravy, tak tu bol ten priestor opäť vysvetliť obyvateľom, že nie je to len na rozhodnutí starostu a poslancov a mestskej časti, ale je to na rozhodnutí napríklad krajského dopravného inšpektorátu, hygieny alebo teda iných dotknutých orgánov a organizácií, inštitúcií, ktoré sa k jednotlivým problémom alebo projektom pravidelne alebo teda zo zákona vyjadrujú. Jedna z otázok, ktorá tu padla, bola aj nespokojnosť so súčasným stavom káblovej televízie. Obyvateľe sa dožadujú optických sietí, takže majú nádej sa nejako dočkať týchto vecí. Problém bol na Istrijskej ulici, kde v podstate ako občania sa sťažujú, že nemohla byť urobená nová pokladka káblov rýchlejšieho internetu. Bolo vysvetlené v podstate, že Istrijská ulica bola v podstate 5 rokov, by som povedala, zabetonovaná, to znamená, nesmeli sme tam robiť žiadne úpravy stavebné ani iné, pretože bol realizovaný európsky projekt a tento projekt musí byť 5 rokov udržateľný. Táto udržateľnosť v podstate teraz na konci augusta končí, čiže sme mohli potešiť obyvateľov Istrijskej, že áno, teraz už po skončení augusta môžeme začať riešiť aj teda novú sieť optického internetu. Ako ste spokojná s odpovediami? Ja áno, to čo vedel, odpovedal hneď pán starosta, to čo nevie, tak prislúbil riešenie buď písomné alebo informačné cez informačné kanály, ktorej v Devinskej je naozaj dosť, čiže buď cez DVX alebo cez Devinsko-Novovesku televíziu alebo cez webové stránky, takže zatiaľ akože ja som spokojná s tým, čo povedal. Otázne je, že či sa všetko splní a či to bude tak, ako by chceli sme my občania hlavne, teda či to nám bude vôbec niekto v ústretí. Nemyslím teraz tým len nášho starostu a našich poslancov, ale aj tam tie orgány, ktoré vlastne môžu zasahovať, aby mali zasahovať do tých otázok, ktoré nás zaujímajú a znepríjemňujú nám život. No, mám dojem, že teda priamo tu sa to nevyriešilo, ale tak to som ani od toho neočakával. Chcel som vedieť postoj obce vlastne, že ako by sme sa mali, kam by sme sa mali obrátiť, aby sme ten problém naozaj vyriešili. A v tomto smere ste spokojní? Dostal som svoju informáciu, ktorú som potreboval, áno. Viem, čo mám robiť ďalej. No, ja som prekvapený ako tým, že to má vyššiu úroveň, jak som čakal. A som prekvapený aj o mnoho konštruktívnejšími stanoviskami starostu, jak som očakával. Takže celkom určite to má ako význam a celkom určite to niektoré veci akože posunie ďalej. Občania sa podľa mňa zaktivizujú a niektoré veci budú vyriešené ako lepšie a posunú ten život k vyššej kvalite. Toto som prekvapený, som tu prvýkrát, ale vidím, že to už dlhšie tu beží a je to veľmi dobré, že fakt s tým starostom sa dá aj ľudsky porozprávať a to je dôležité fakt. Že... Veľmi si to pochvaľujem, lebo toto by mohlo aj častejšie prebiehať. Tu by sme sa tak priateľsky
neoficiálne poradili alebo povedali svoje problémy, ťažkosti. Takže som spokojná. Čo hovoríte vôbec na takéto neformálne stretnutie so starostom? Mne sa to páči, mohlo by to byť častejšie. Najbližšie sa starosta plánuje stretnúť s občanmi v športovom areáli pri základnej škole Ivana Bukovčana. Veľakrát dostávam dotaz, či bude teda príležitosť aj pre obyvateľov ulice Milana Marečka, ktorých sa týka terasa. Takže na tomto stretnutí v areáli Ivana Bukovčana bude priestor aj pre obyvateľov Milana Marečka. Snažíme sa čo najskôr vopred obyvateľov informovať tam, kde sa toto stretnutie s občanmi koná, aby sa vedeli pripraviť a prípadne prísť na toto stretnutie s obyvateľmi. Všetko sa môže časom aj zmeniť. Vieme, aká je teraz doba a situácia, takže verím, že my obyvateľe nebudú mať za zlé, ak zmena programu je vyhradená. To znamená, ak by bolo, nedaj Bože, nepríjemné a neznesiteľné počasie, alebo boli by takéto prekážky, alebo by to opatrenia Úradu verejného zdravotníctva a regionálneho úradu verejného zdravotníctva nepovolovali, tak samozrejme budeme reflektovať aj na toto. Ale najbližšie stretnutie je plánované teda na ulici Ivana Bukovčana v areáli základnej školy Ivana Bukovčana 1 a 3. A termín samozrejme dáme dopredu vedieť.